eine allgemeine Aufbruchstimmung herrschte. Ein Ereignis von größter Bedeutung war eingetreten. Die lange erwartete Teilung stand kurz bevor. Das, wofür die gelben Eroberer lebten, wurde Realität. Takže som bielý, mám dve dámy, super, mám tiež dve dámy, takže celkom zvláštna pozícia. Chcel by som zachovať tohto pešiaka, ten by mi mohol pomôcť pri prípadnom mate. Takže dať šach z tohto polička. Teraz je otázka s ktorou dámou. Ja chcem zachovať ovládanie slepca E, aby som dostal nejakú dámu do väzby, tak s touto dámou. Takže dáma na F5. Dobrý ťah, ale je tu lepší. Skúsim to teda s druhou dámou. A to už je zle. Mal som zahrať dáma na H3. Po ústupe na E4 by prišlo dáma B na F5 a bol by to mat, takzvaný holubý mat. 9 poličok, ústupové polia kráľa. Pri takomto postavení dámy sú tieto dve, takže jedno poličko si zablokovala sám a druhé poličko blokuje môj pešiak.